Tento panelov trojizbák má jednu maličkú nevýhodu. Je v takmer pôvodnom stave s plastovými oknami a vymenenými radiátormi. No a práve vy máte teraz vynikajúcu príležitosť obrátiť si to celé o svoju obrovskú výhodu. Cena tohto bytu je 104 000 eur. No a pri aktuálnych cenách rovnakých, kompletne čerstvo zrekonštruovaných bytov, ktoré sa pohybujú niekde v rozmedzi medzi 150 až 160 000 eur, hovorí matematika vo váš prospech a to celkom úplne jasno prečo. Verím tomu a viem, že si dokážete dať tento perfektný byt v super lokalite do tip-top stavu za vynikajúci peniaz a garantujem vám, že vám ešte zostane na kúpu garáže alebo záhradné chatky s pozemkom humenom.